matchmaker. Give me a call if you want to meet somebody. I deserve someone who fulfills all of my criteria. Nothing over 20 BMI. I don't want someone who likes cats. Zdravím ľudia, tu je Marta Seska, mám tu iba takú rýchlu, krátku filmovú novinku, ktorá sa bude týkať dohadzovania. Možno to poznáte, že máte kamaráda, ktorý vám dohodil nejakú sexy ženu, potom možno toho aj ľutoval, alebo aj nejaká žena dohodila chlapa inej žene a na toto nám zodpovie otázku film Materialist zo sexy Dakotou Johnson. Tak vám idem v krátkosti o tom niečo povedať. Dnes je to veľký problém s romantickými filmami a hádam tento to trošku prelomí, že tu budeme mať kvalitnú romantiku, lebo už nevedia ani tie romantické komédie, možno aj by sa dalo nazvať, natočiť. Dneska je to katastrofa. Teraz vidíte zábery z toho filmu Materialist, kde vidíme profesionálnu dohadzovačku, ktorá sama volí medzi dvomi atraktívnymi mužmi. Režisérkou je Celine Song, ktorá pred 2 rokmi debutovala romantickou drámou Minulé životy. Jej novinka Materialist v sebe tiež nezaprie romancu, v ktorej sa tentoraz ocitli Chris Evans, to je náš známy Kapitán Amerika z Marveloviek, Dakota Johnson, trilógia 50 odtienov, alebo Need for Speed a Pedro Pascal, ten je už úplne všade. Hela zo vás bude vo fantastickej štvorke. Príbeh nás zoznámi s Lucy, ktorá je úspešná dohadzovačka z New Yorku. Jej život sa však skomplikuje, keď sa ocitne uprostred milostného trojuholníka medzi bohatým klientom a bývalým partnerom. Z traileru ten film pôsobí zaujímavo, má aj príjemnú atmosféru, len ja mám trošku obavy, pretože režisérka Celine Song práve keď debutovala tým filmom Minulé životy alebo Past Lives, ja som ten film videl a ja si myslím, že tá režisérka ani nevie, ako v skutočnosti fungujú tie minulé životy, pretože ten film to veľmi zle znázornil a boli tam aj také scény, ktoré ma uspávali. Ja som nechápal úspech toho filmu, pretože vôbec nebol dobrý a tie minulé životy, ktoré my máme, aj tie ďalšie, ktoré nás čakajú, po tomto živote, ktorý umrieme a prídeme znova s dušou, nejakým novým človekom budeme, tak ona to vôbec nepochopila, bolo to veľmi zle natočené, lepšie povedané, bolo to veľmi zle spracované, kamera bola fajn, vôbec sa mi ten Past Lives nepáčil, tak z toho mám jediné obavy, pretože inak teraz tento materiál pôsobí veľmi dobre, stojí za tým aj štúdio A24, ktoré je také snaživé, aj keď takisto má aj odpady, všetci velebia to A24, ale má aj katastrofy. Neviem si teraz spomenúť na ten film, ten minulý rok, čo bolo to s Kirsten Dunst, hodím sem obrázok, to bolo totálne sklamanie, takže ja som ohľadom tohto tiež opatrný. Ale tu im držím palce, ja Dakotu Johnson môžem, je to moja obľúbená herečka, je veľmi aj sexy, závidím jej chlapovi a mne sa s mnou páčil aj ten Madame Web, určitým spôsobom sa mi páčil aj len Daka Neja tam na červenom koberci spolu so Sydney Sweeney proste brali všetku pozornosť. A americká premiéra je stanovená na 13.6.2025. Je otázka, či to príde aj sem, ale ja verím, že čo sa týka A24, tak sa nájde nejaký český distribútor a išiel by som si oddychnúť pri nejakej fajn romantike. Pretože posledný romantický film, ktorý som videl, bol s Nicole Kidman, teraz taký dosť čerstvý, Baby Girl, a to bolo obrovské sklamanie ten film. Prvá polovica filmu bola fajn, ale potom to išlo totálne do sračiek. Antonio Banderas, tam bol totálne drevo, ale za to mohol scenár, urobili tam z neho totálneho idiota a tá myšlienka celého Baby Girl išla šum a fúk, bolo to ako keby také nedoriešené. Tak tuto dúfam, že ten Materialist bude nejako držať pohromade, dočkáme sa nejakej dobrej myšlienky a bude to nejako rozumne uzavreté. Aj keď dá sa predpokladať, že nakoniec zvíťazí tá láska medzi Lucy a tým jej bývalým frajerom, že upustí od toho Pedra Pascala a pôjde s Chrisom Evansom. A keby jej to nevyjde, tak môže aj mne zavolať, ja som nachystaný, nemám problém. Tuto si natrem popraskané pery, ne?
mám žúvačku, dáme kávičku a potom dáme postielku. Ale mne, okrem toho, nezabudnite dať like a odber. Nech sa vám darí. Majte sa zatiaľ.